Ahojte, milí kuchtici, zdravím vás. Dnes si pre vás ideme pripraviť grilované rebierka. Nie, Silva? Skôr než začnete, tak si odplanujte. Lebo... Ako to je jedle, hej, ale... Musíte to dať dole, keď to dávate na grill celé, lebo by sa vám stočili, lebo to je silná taká koža, blana, ktorá vám stiahne potom asi v takej forme, tak tie rebierka stočí vám a nebudú rovné. Takže asi tak. Už. No. Takže tak si to ľahko olúpete, to sa ťažko nečistí. No. A tak budete pokračovať, pokým ma neolúpete celé, všetké. My máme 4 kusy silu. Uh-huh. No. Že pekne olúpať. Také sme zohnali, lepšie nemali, no tá, vidíte, že nebal sme si tesu a už som lutoval, že som nekúpil dačo lepšie. Na druhý deň, keď som išiel, tá, som videl dačo lepšie, bolo také mesitejšie, no ale tá, čo už, no, čo máme, to uvaríme, upečíme. Pekné sú akože, nie? Mm-hmm. Ale videl som lepšie silba. Hej. No, a za tie isté peniaze, vieš. No dobre, takže tak, olúpeme a ideme ďalej. Takže mesko si posolíme. Tak. Dáme si čierne korenie. Masírujte. Dobre. Ideme ďalej. Silva. A ideme ďalej, ne? No. Tak posolíme, že by sme to neprehnali, daj jak Silva. Budeme mať ešte marinádu. Budeme marinadovať toto mesko. Máme tu takú, kúpili sme si horčicovú, to je taká tekutá marinada. Máme aj barbecue, tak si urobíme takú marinádu po domácky, ešte dorobíme. Ja myslím, že bude dobrá. Uh-huh. Čo sa k tomu hodí, neviem. Zemiaková kaša, silová, alebo ja neviem, ja by som k tomu. Ja myslím, že zemiaková kaša. Pečené zemiaky tiež by sa hodili, ale ešte ti poviem, silová, že aj toto pečené bude toľko pečeného. Dáme si toto, zemiakovú kašu k tomu. Zemiakovú kašu? Uh-huh. A kapustu, upečieme si kapustu na slaninke. Uh-huh. Čo? Bude fajne. Alebo keď chceš, môžeš aj zemiaky pečené zrobiť do rúry, vieš. Toto pečené. No však to ti hovorím, že pankrát nám bude plakať. Mhm. No, máme osolené, peprené
A ideme si robiť ešte marinádu. Neotvorí, lebo to je toto. Taký silný sačok, že až. Nie? Mm-hmm. No. Takže tak otvoríme tú marinádu. Nalejeme si do misky, nie Silva? Hej. No. Tak, vylejeme. No, dáme si jednu lyžičku barbecue. Joj, Silva, ty nevieš otvoriť, ne? Ale ty si slalak. Tak. Môžeš ešte troška dať. Kľudne. No, dobre. Máme už veľa toho meska. Počkaj. To sa zavrieme, že by tu nezavadzalo. No, dáme troška oleja. Tak, ešte jednu môžeš kľudne dať, Silva, nech. Tak. No a dáme aj med. Dáme si trošku. No. Dáme asi takú lyžičku, aj dva, že by to fajne potom bolo aj chrumkavé. Tlač, Silva, nech ti vyjde. Tlačím, Robo. A nevládzeš, čo? Nie. To čo si jedla dneska, čaje? Nič, len kávu si pila. Nie som hladná. Nie si hladná, však ty ráno neješ. Uh-uh. No je, tak ja sa tiež nemám s čím chváliť, ja som tiež ešte nejedol len kávu, som pil. Dobre sa vás stačí. Dobre, mričaj. Ty si moja dcerka. Tá jak? No. A myslíš, že máme dosť tej omačky, nie? Nechceme tam už nič pridávať, lebo meso máme opeprené a v tej tekutej omáčke tiež boli nejaké bylinky a... Hej. Nie? Uh-huh. Tiež tam dačo bolo, takže tam už nechceme nič dávať. No, takže ideme si teraz týmto potrieť meso, ale najprv si pripravíme aloval. Tak, tú omáčku si dobre premiešame. No a ukážeme vám za chvíľku, že jak ďalej pokračovať. No, ideme na to. Tak. No, ideme si marinádovať. No dobre, keď si zrobíte tieto rebierka, ale večer. Mm-hmm. A necháte to ofajne odstať v chladničke, že by sa tá chuť tam preťala, vpilo do mesa. Viete, a to potom aj lepšie chutí. No ale tak vidíte, že my sa ponáhlame. Ponáhľame sa preto, aby sme vám spravili recept. Takže my nebudeme čakať. My to rovno zabalíme a dáme to do rúry piecť. Tak, Silva, počúvaj. Dobre to vyzerá, teraz to zabalíme. Tak. No, dobre. Dobre? Hej. Tak je tak, lebo ti vytiešte šťava. Hej, ale ja som chcela, že... A tak malo byť, ale toto malo byť ten obalené z vrchu. No ale to už nič. Už druhé urobíme tak, to už toto necháme tak, jak je, hej? No, ideme na ďalšie.
No, my jdeme na další kusok. No, budeme mít dost marináty si opravdu. Jojoj. Hej. No. Tak. Že bychom mali. Tak, fajně rozotří. Všade bylo. Ono to aj tak se dostane všade asi. Hej. Hej. Mm-hmm. No, druhou stranu teraz silva. No a tak už aj ostane. Hej. S chrbtom. Na vrchu. No, ľudia nám nadávali, že máme nedopadne. Len kritizovali troška, že máme neporiadok na dvore. No, však sa robí. No, ale vám poviem, že naozaj tu sa maká vonka, aj teraz sa maká, aj dneska. Zas obíjajú, vidíte dole, čo je? No, zase, no, viete, nemôžeme my pratať za každou jednou robotou, lebo to by sme sa nedopratali. A nosiť preč ten bordel, stále za to platiť. My si to musíme... Vidíte, že tu máme kopu vonka, tam to dávame potom na to tú kopu a tie radiátory, čo sme tam mali vzadu, čo ste videli, jak sme opekali vonka, tak to... Akurát išiel jeden pán po nich, to boli pripravené, už tie radiátory. No, máme... urobené. Hej, ale už aj tak nechám. Tak necháš a už len zapal. Tak. Áno. Tak, zabal. Tak. No. Dáme ešte jeden alebo, lebo nebude treba. Uh-huh. Ne? No. Dobre, takže tak si urobíme všetky kusy. A potom vám ukážeme, čo ďalej. No, takže my sme si to nakoniec tak vymysleli, že dali sme si po dve kusy na plechy a dáme ich naraz do bubna, nie, Silva? Hej. No, tam môžeš dávať, Nuka. Rúra je už predziata. Tak, jak som povedal, že pojďte to na 200 stupne a také dve hodinky, hodinka a pol. No, uvidíte podľa toho, ja neviem, jak vám ide rúra. My máme takú starú, viete, takže nám bude treba asi aj tak, asi nie, Silva. No, a ideme si teraz pripraviť iný recept z nášho receptu. Kyslú kapustu si premijeme, kto jak chce, no už som to spomínal, podľa chuti, kto jak chce, tak to nepremýva. Prosím, tak se vám ľúbe. No. Počuť, jak sa tu maká. No, počuť, hej. No, dobre. Ideme si teraz... Dáme si hrniec na sporák, nie Silva. A som si narezal slaninu, vidíte, takže ideme sa poškvariť. Nech pustím toto, ten tuk, alebo špek, alebo ako to hovorí. Potom si budeme dusiť tú kapustu na tom tuku, na slaninke. Tak a ide to. Dáme si ten špek, to tú slaninku. Nech sa nám rozpustí. Slaninka lepšie kusí. Slaninka. Kapusta. Kapusta potom lepšie kusí, keď je na slaninke restovaná. Tak. Pomaličky nechajte, nech sa vám rozpustí. A za chvíľu vám budeme
ukazovať, čo ďalej. Takže keď máme kvarky urobené zo slaninky, dáme kapustu a budeme restovať, nech sa tá voda z nej vypári a ešte okoreníme si. Mm-hmm. Takže tak. Si dávame soľ. Dávame aj mleté čierne korenie. Máme aj celé, nie si? Máme, hej. Ale je tam. Je tam, hej. Len tak troška sme tam. A dáme si celé. Radšej. Chceš celé? Mhm. Hej, dáme si tam celé. No, asi tak. 6-7. Necháme to restovať. Takže kapustička sa nám restuje. No a moja žena dostala chuť ešte na halušky s kyslou kapustou. Smeje sa. Takže ona si restuje ešte zvlášť kapustu na halušky. A ono to mi mohla dať tu a naraz restovať. Kľudne. No ale tá, ona chce tak. Tá bude tak, jak chce ona. Takže my si teraz otvoríme, vidíte, otvorili sme si alobal. A tak ako je teraz, tak to šupneme, nech sa dochrunkáva opečie aj z vrchu. Nech fajne ešte opečie a možno takých 15 minút a bude hotové. Lebo vidíte, že už sa oddelujú aj kosti od mesa. Vidíte, že je to už uvarené. Nie? Dávaj pozor, Robo, lebo teplé je. Lebo je to teplé. No, takže vidíte. Točne to nebudem toto babrať. No, a sme sa tak rozhodli, že nakoniec si neurobíme kašu zemiakovú k tomu, ale my si urobíme halušky s tou kapustou. Lebo to naozaj, to tá kapustička, to tá slaninka, to tak rozvodňáva, že lepšie mi padne haluška ku rebierku, jak to tie zemiaky. Čo sa smieš? Ja, tati, si podarený. No dobre. Spravila som si chuťky. Takže na halušky sú klasicky, napustíte vodu, no, ktorú osolíte. Je tam už aj sol. Je tam už aj sol, máme aj sol tam. No a cesto si robíte normálne klasika, zemiakové, viete, nastruhate si. Jak sa hovorí tomu, čo... My si mixujeme zemiaky do cesta, hej. No, takto si tak škrabe, alebo jak sa to povie, ja neviem, čavalenky. Normálne je toto, čuchajú. Počuchajú sebe zemiaky na tom a... jak sa to povie toto? Ja dieram, to je kuchára. Tatárnosť. Áno, po slovensky. Škrabka, nie? Alebo čo to je? Ja neviem, no. Fanúšikovia, naši diváci, naši papáči, oni nám za chvíľu napíšu, neboj sa, že čo. No, ale tak, cesto si robíme klasicky, normálne, na varechu potom dáte. Žanem čúven o halušky, Jandro, páni, uvalíte si halušky, potom tu tá kapusta ide na vrch, nie, Silva? Áno.
keď si halušky vyberiete z vody, preplachnete si ich pod čistou vodou a idete do toho, no, veľkú toto, lyžičku a papať. Môžeme už aj deti zrobiť. Hej, už máme upečenú kapustu. Aj, hej. Čo si? No, takže kapustu máme už upečenú, takže môžeme vypnúť. Pečie dosť dlho, to mali ste necháli piesť. Takže ideme na halúšky. Tam sa už voda vrie, alebo nám voda vrie. Zemňaky máme pripravené, ideme si ich mixovať. No, vidíte, tu sa obíja teraz u nás. Aj, bože, bože. No, takže naša pani Silvika. Silvika, no. Ideme pripravovať, nie, veci. Ideme. Kedy ti idem robiť melír? Neviem. No kapustičku už máme pripravenú. A halušky to je za chvíľočku. To je rýchlovka. Mm-hmm. No zemiaky máme už namixované. Dáme si múku. Robím viac trošku, robím. Za úrok. Kilo múky. Joj, táto dosť. Táto už, ja neviem, že čo toľko si zrobila. No, deti, ďoďo tu je. No, len potom, že by sa zjedlo. No, a nemáme už ani sliepky. Len ťapka, ten ťapko priberá. No. Takže si cesto si osolíme. No a ideme miešať. Treba ti vodičko. Neboj, nič. Strach a penieži som nemal, Silvo. Ani možno nebudem už mať. Nie? Lebo všetko, čo zarobím, všetko ide do domu. Máme kde investovať, máme do čoho investovať. A čo už, len chuť do roboty. Tak. Tu máme našho syna, pozrite sa. Maka. Ahojte, mám si orech. On má rád orechy. Ja je, Robko. No, nehušte je. Nie. Nie? Čo si? Také má byť. No a jaké má byť riečke? Tak to robí také riečie. Nie. A potom že mu roztopí. Nie, dosť. Aj zemiaky som tam dala dosť. Hej, takže som videl. Tak budú fajne robo. Nerobí chuťky. Silvia. Môžeme ísť na to. Ideš na to? Idem na to, hej. A to čo ideš robiť teraz? Trepať. Teraz ide trepať. Trepanky, nie? No, tak to jak hovorí. Ale hičkoše, nie? Hičkoše. Tak to hovorí hičkoše. No, my po romsky tiež hovoríme, že trepanky. No, takže... Tak... Ideme na to. A ideme na to, Robo. Ináč, ľudkovia moji zlatí, veľmi, veľmi som rád, že nás sledujete, že nás radi sledujete a
prajete nám veľa zdravia, šťastia do života, také veci. No aj my vám prajeme, len to všetko dobré, len všetko dobré do života. Tak. Nech ste aj vy zdraví a šťastní. No a ešte aj toto, že takto mi tam napísal, že to nie ja spievam, to tú pesničku. A ja spievam, ja, ale no, ja viem, že zle som spieval. No tá, čo mám robiť? Keď ja necvičím, netrenujem, to bolo také, len aj trému som mal, však to je tam aj počuť, nie Silva, že je tam tréma, lebo nemá, nie som zvyknutý ja na takéto to procesy. Takže tak si urobíte halušky do vodičky, na trepece a necháte povariť. My máme halušky za chvíľu urobené, no však my vám aj za chvíľočku ukážeme. Takže tak halušky si vyberieme z vody. No oplachnite ich, nie až tak ich oplachujte, že by boli studené, hej. Takže len tak s mierou oplachnite. No a potom pôjde kapusta ešte, kapusta navrch. No a halušky budú hotové, nie Silva? No, už sú hotové. Tak. No a my už máme rebierka hotové. Viete jak, no. Romanes po česky, viete? Čanin Romanes po česky. Nečanov. Kajčas, kľúci. No dobre, ideme ďalej. Tak. Máme kapustu navrch. Tak, vidíte. Kapusta šla navrch. No a už len zamiešate. Halušky sú fajné. Vonajú fajne, že tá straninka tam dodala chuť, čo sme si ju rozpustili, tie škvárky. Takže vidíte, že hazel paste ešte fajne premieša. No a vzerajú veľmi chutne, vonajú. Mm-hmm. Nerobte si chuťky, šavale. No ukážeme vám ešte ten tanier potom nakoniec. Uvidíte, no. Či nás pochválite, alebo nie, uvidíme, no. Aj my uvidíme, aj vy uvidíte. Joj. No. Takže tak. Teplé ešte, hej. No. Rebierka fajne ugrilované sú. No už len jesť ich treba. Dobre. No len skúsim dať kosti, že ja. Že či dobre uvarili. Tak čo si? Hej. No nie, vidíš? No uvarili sa pekne. Hej, urobené, len teplé no, robu. Upiekli sa hej, fajne. Au, dobre, dobre tá. Dobre. Fajne si.
že pekne upiekli, troška od kosti. Dobre, ideme robiť tanier, hej? No. Tak a máme tu fajné halušky s kyslou kapustou, no a rebierko. Rebierko grilované v rúre. Ja sa idem pustiť do toho a prajem vám tiež, aby ste si tak uvarili a tiež, aby vám tak chutilo, jak mne. Majte sa pekne a držím vám palce.